Dnes som si pre vás pripravil recenziu na knihu Podnikateľský mýtus od autora Michael E. Gerber. Priznám sa, že tohto autora som predtým nepoznal, avšak o knihe som už viackrát počul od rôznych ľudí a spomínali aj, že táto kniha im fakt pomohla. A vôbec sa nedivím, pretože táto kniha fakt pomôže hlavne ľuďom. Čiže odporúčam ju podnikateľom, ktorí podnikajú sami na seba, nemajú zatiaľ zamestnancov a myslia si, že sami spravia všetko najlepšie. Táto kniha je fakt určená presne pre nich, pretože pochopíte, že sami, keď budete musieť všetko vykonávať a začínali ste vlastne podnikať ako hobby, robili ste niečo, čo ste mali radi a zrazu zistíte, že sa musíte venovať účtovníctvu, marketingu, starostlivosti o celú tú prevádzku a máte množstvo ďalších starostí a zrazu už to nebude hobby, už vás to bude viacej stresovať, už vás to nebude až tak baviť ako kedysi. A potom vlastne zistíte, že nemáte vlastne podnikanie, ale máte len zamestnanie, pretože vy keď skončíte, skončí aj váš podnik. To znamená, toto nie je podnikanie, to je vlastne zamestnanie. Sice nemáte nad sebou šéfa, vy sami ste sebe šéf, ale nie je to podnikanie. A vďaka tejto knihe pochopíte, čo musíte spraviť, aby sa z toho vášho zamestnania fakt stalo podnikanie. Čo musíte vytvoriť? Musíte vytvoriť systém. V tejto knihe dostanete konkrétny návod, ako máte postupovať, aby ste ten systém vytvorili. Takže síce trošku viacej smeruje ku franšíze tento systém, ale neberte to zle, proste je to tam, ja tiež nemám s franšízami ako nejaké podnikanie, že by som to chcel robiť, avšak dáva to zmysel, proste keď vytvoríte systém v jednom podniku, tak ho môžete duplikovať vo viacerých a tým pádom môžete vytvoriť viacero rovnakých podnikov, v ktorých keď jeden bude fungovať, budú fungovať aj ostatné. A o tom je tá kniha, preto vlastne tu popisuje franšízu ako McDonald's a iné. Čiže táto kniha určite fakt nie je len pre tých, čo nemajú zamestnancov. Dokonca je aj pre tých, čo už zamestnancov majú, ale nevedia ich ešte riadiť, nevedia ako či hľadať niekoho skúseného, či hľadať nejakého začiatočníka, ktorého si vychovajú. Je táto kniha aj pre týchto ľudí. Čiže určite odporúčam si ju prečítať, mala nejakých 200 strán, ale čítala sa dobre, ľahko, ja jej dávam fakt nejakých 9 bodov z 10. Je to, samozrejme závisí to aj od toho, kedy tú knihu čítate, kde ste vo svojom podnikaní, v akom životnom cykle, ale verím tomu, že pomôže fakt tým ľuďom, ktorí ešte nemajú ten systém zavedený vo svojich firmách. Alebo fakt podnikajú zatiaľ sami. Takže určite vám to odporúčam, prečítajte si a začnete uvažovať nad svojim podnikaním úplne inak, ako ste uvažovali dovtedy. Takže to je na dnes všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám páčia tieto recenzie, tak dajte odberať môj kanál. A ak sa vám páčila presne táto recenzia, tak jej môžete dať like alebo ju môžete zdieľať na Facebooku svojim známym. Ja vám ďakujem, moje meno je Patrik Popelič a pomáham začínajúcim podnikateľom s ich podnikaním. A zároveň píšem články na blogu Mladí podnikatelia, ktorých som jeden vlastne zo spoluzakladateľov. Takže určite, ak hľadáte nejaké články ohľadom podnikania, tak sa pozrite aj tam. Ahojte a vidíme sa pri ďalšej recenzii.